Takže čau, vítajte u prvého môjho tutoriálu. Dneska to bude tutoriál na MC Titan Launcher. MC Titan Launcher je to CC16. Je to MC Titanov. Jak by ste chceli, tak tu je MC Titan Pokémon, v tom je Galacticraft, Dinocraft, Vanilla, Tekid Legends, Hexis, Blackfall a Attack of the Beating. Ja vám ukážem, ako si toto stiahnete. Pardon. Tak. Ideme si na stránku, ja chodím cez Google, na stránku, táto stránka bude v popise MC Titan, jak se připojit, MC Titan, jak se připojit, MC Titan Game Mode, kvalitný Minecraft server. A tu máte hociaké modpacky. Počkajte. Tu máte tie modpacky, ale toto je ten launcher, takže vy si stiahnete toto. Počkajte. Začne sa vám to stiahovať. Ja si to nejdem stiahovať, lebo ja to už mám. No tak teraz vám ukážem, že čo z toho bude. Bude z toho, no, počkajte. Alebo viete čo, ja si to stiahnem. Normálne si to stiahnete, nainštalujete si to a budete tu mať takýto súbor, vyšťuknete naň. Toto sa vám bude dlhšie inštalovať. A potom vám tu nahodí modpacky. Tu máte napríklad hrať, ale vy tam budete mať inštalovať. No a tu máte také, no a to by bolo asi všetko z tohto videa a uvidíme sa pri druhom tutoriálu na shadery. Ešte jak chcete, no to vám už netreba. Z druhého tutoriálu na shadery, takže čus.